až 4-5 násobne viac, samozrejme, podľa toho, ktoré typy by sme porovnávali a potom
tvrdé doskové materiály, nadstropové systémy, fasadné dosky, ktoré majú túto objemovú hmotnosť podstatne vyššiu. Takže ako som hovoril, prirovnávať nie je pohoda a prírodné izolačné materiály majú tieto parametre vyrovnané, takže sú funkčné po celý rok a nielen z určitého jedného hľadiska toho technického parametra. Čo sa týka ochrany voči hluku, opäť je to parameter, ktorý je veľmi významný pri návrhu teplnej izolácie na či už je to drevostavba alebo murovaná stavba. Pri murovanej stavbe samozrejme je tá strešná konštrukcia najchylnejšia na už spomínané či už akumulačné schopnosti alebo tú zvukovú stránku. Pri drevostavbe obidve, čiže aj zvuk, aj tá teplná zotrvačnosť, či už je to strecha alebo aj stenová konštrukcia. Čo sa týka ďalšie výhody prírodných materiálov, tak sú difúzne otvorené. Je to koncept, ktorý sa na Slovensku vo väčšej miere stavili ste využívať posledných, by som povedal, 5 až 10 rokov. A je to koncept, ktorý umožňuje výstavbu alebo teda skladbu konštrukcií bez použitia igelitových fólií, ktoré v žiadnej miere alebo v nulovej miere prepúšťajú vodné pary. A samozrejme sú tam nejaké pravidlá, ktoré treba aj pri projektovaní zachovať, to znamená hodnota interiérovej vrstvy SD, neväčšia ako hodnota exteriérovej vrstvy. Pokiaľ sa tento pomer zachová, tak je možné bezpečne navrhnúť difúzne otvorenú skladbu, ktorá je časovo bezpečnejšia, respektíve trvácnejšia, modernejšia, vytvára zdravšie mikroklimu interiéry a nebojuje proti prírode, to znamená, v bezpečnej miere je možný prechod vodných pár aj cez takéto konštrukcie. V tomto prípade je strešná skladba v našom systéme s použitím nadstropovej drevovlaky tej dosky, kde zo spodnej strany z interiéru je ako parobrzda, nie parozabrana, ale parobrzda umiestnená OSB doska, ktorá musí mať samozrejme nejakú svoju ruku, minimálnu má na prelepené všetky svoje styky. Miesto tej OSB dosky tam je možné použiť viacero materiálov ako parobrzdu, membrány a iné umietky dokonca a slamenie, kopanel a podobne. Tu je len ten vzorec znázornený konkrétne. V tejto skladbe je použitá 35 mm nadstropová doska a zo spodnej strany je fólia s hodnotou SD5, takže tento pomer je maximálne splnený. Čo sa týka tejto skladby, môžete si všimnúť, že tam nie je poistá hydroizolačná fólia. Pri tomto materiáli, pri type nadstropovej izolácie drevného vlákna nemusí byť fólia, pokiaľ je sklon strechy aspoň 18 stupňov. Je to doska, ktorá má perodrážkový spoj s tým, že perkoždy smeruje smerom hore do perlina strechy, takže táto vrstva je v podstate vodeodolná. Je to doska, ktorá sa, pri ktorej výrobe sa používa vosk, teda parafín na úpravu. A bezpečnosť takéto strechy s použitím aspoň tej 35 mm dosky je ďaleko vyššia ako s použitím len fólie, ktorá má hrúbku 0,0 niekoľko mm. A pod touto fóliou sa nenachádza konštrukcia, hlavná teplná izolácia a podobne. A to už či sa týka zimy alebo letného obdobia, v zime tá fólia môže, nemusí byť dobre zaoblená, môže byť podfúknutá, premrzne a všetko ten studený vzduch ide v podstate do tých hlavných časti do tej strechy a takisto zase v lete dvorúcim výkonom. Pre porovnanie paroprepustnosti rôznych materiálov, tie hodnoty sú veľmi rôzne, kde hneď na začiatku je tá parozábrana, ktorá má tú hodnotu okolo 100 000 faktora difúzneho odporu a potom sú to materiály, ktoré sú ako parobrzdné materiály, až teda materiály, ktoré sú vysoko paroprepustné, čiže v zásade nekladú takmer žiadny odpor voči prúdeniu vzduchu. Zase samozrejme difúzne otvorená skladba neznamená, že nie je vetrotesná alebo že tam nie sú zabezpečené požiadavky na meranie teda plavého testu a testovanie vzduchotesnosti stavby, sú to dve rôzne témy. Drevovlákno pri bližšom pohľade, rez drevovláknom je v podstate tvorený kapilárami alebo dutinkami, to znamená, že tento materiál je veľmi dobre pracovať aj s vlhkosťou, je bezpečne absorbovať, ale
to je zase len, či už je to drevo, ako akýkoľvek iný vlaknitý materiál prírodný. Túto schopnosť prirodzene má a táto schopnosť je veľmi prínosná pri projektovaní, pri stavbe a pri podstate tých parametrov, ktoré táto stavba vykazuje. Čo sa týka tej ekologickej časti, všetky produkty od spoločnosti Štajko, ktorú zastrešujeme a zastupujeme na Slovensku, tak majú v podstate certifikáty BR Nemecko, ktorý hovorí o zdravotnej nezávadnosti produktov, a či obsahujú nejaký ťažkový biocid a podobne. Čiže je to len niečo, čo je v podstate dané na papier, ale prirodzene to vyplýva z skladby toho materiálu, z tej stupnej súroviny, ktorá sa má vyrobiť. CO2, veľmi často dnes spomínaná téma, práve počas jednej prezentácie, alebo teda prišiel mi nejaká aktualizácia správ do telefónu. Bolo tam akurát teraz hodinu dozadu na denníku, myslím, neviem ako sa volá, zverejnená správa zo Svetovej meteorologickej organizácie, že opäť stúpla v podstate priemerná hodnota kysličníku do vzduchu. Tí, čo máte doma CO2 meter a používateľ, ja ho používam veľmi často. A v podstate až po zakúpení tohto relatívne lacného prístroja som sa naučil vetrač panelákom. Tak viete, čo tie hodnoty znamenajú. A nie je jednoduché sa naučiť vetrať. Ja som to zistil až po zakúpení tohto prístroja. V podstate existovali hodnoty, ktoré sú až hraničiace, by som povedal, s nejakou bolesťou hlavy a podobne, takže je to veľmi dobrá vec, odporúčam to. A v podstate je jednoduchá tabuľka podľa hodnoty alebo výšky CO2, kde si viete veľmi jednoduchú kontrolu merať priestor jediný na rekuperačná jednotka, a teda tým dopomáha spoločne to vzduchové trávy. Takže možno, že sme pošli aj také scenáre sci-fi, alebo možno až také veľmi negatívne, ale naozaj netreba to brať na ľahkú váhu. A treba práve začať možno tým, čo spomínal Michal, že to nie je len triedenie, alebo teda, že to triedenie odpadu je len nejaký zlomok, ale my, čo sme tu, asi tak nejaký väčší dopad nemáme na ten posun dopredu, len to, že naozaj by sme triedili ten odpad, ako máme, prípadne pri výbere nejakého materiálu pozerať na to, či ten materiál je prírodnejší alebo nie. Asi väčší nejaký dopad konkrétne my asi nevieme spraviť. Čo sa týka výroby, veľmi často sa stretáme s otázkami od našich klientov, zákazníkov, že teda drevovlákna doska je z dreva, drancujú sa lesy a podobne. Fabrika, ktorá vyrába 2 milióny metrov kubických izolácií, je v podstate najväčšia na svete. Takže tiež sa snažia, odkedy vlastne vznikli, nejakým spôsobom dbať aj na toto, lebo sú to veľmi dôležité veci. A na každý svoj produkt z toho portfólia majú stiahnutú tzv. CO2 bilanciu, ktorá hovorí o tom, o pozitívnom príraste stiahnutom na jednu metru jednotku pri výrobe. To znamená, že ten materiál pri svojej výrobe v podstate pri svojom raste na tú metru jednotku z pohltí z ovzdušia viac kyslíčného, ako tá výroba vypustí do ovzdušia pri jednotky toho materiálu. Takže výroba je pozitívna, alebo teda pozitívna bilancia CO2. Čo sa týka ťažby dreva, spoločnosť Štajko začala s výrobou zhruba pred 55 a 60 rokmi, kde už vtedy začali pomaličky si vysadzať vlastné lesy, skupovať nejaké pozemky, a momentálne v priemere ťažia do radiusov do 150 km od fabriky. Samozrejme, nejakú súrovinu dovážajú zo zahraničia. Jedná sa hlavne o meké kličnaté drevo, borovica, trošku smrek. Takže ten rázus nie je až taký veľký a je to zase trvalo udržateľné, čiže aj tá výroba na to trošku pozerá. Čo sa týka toho sortimentu, okrem tých izolačných materiálov, konštrukčných prvkov, vyrábajú a ponúkame na trhu nosníky, tzv. I-nosník alebo i-joist, ktorý sa vyrába do 50 cm hrúbky, takže zase je
tam úspora objemu toho reziva pri takomto dome. Je to veľmi pevný materiál, aj keď možno na prvý pohľad tak nevyzerá, vzájem, či sa z toho stávajú panelové domy 6-7 poschodové. A v podstate tá výška umožňuje to, že je tam zložená hrúbka tej izolácie, ktorá je potrebná v dnešnej dobe. Bez toho, aby sa nejak vyplúvali, križovali nejaké konštručné prvky z masívu a podobne. Takže v rámci našich skladieb, ktoré máme vyhotovené, alebo teda posúdené v TASUSE s týmito materiálmi, tak sú aj skladby, ktoré spĺňajú. Pravdepodobne to bude nie normalizovaná, ale požadovaná hodnota, ktorá sa zvýši od toho, roku 2021. Čo sa týka zateplenia systémového, alebo teda riešenia zateplenia inostníkov, ponúkame a realizujeme fúkané izolácie, rôzne hľadiska výroby, štajka je to fúkané drevné vlákno, ktoré sa buď dodutí, alebo toto je neobytné podkrovie, kde sa presne podvalec na stanovené hrúbky a presne požadovanú objemnú hmotnosť. Nafúka izolačná vrstva, momentálne fúkame priemer 35 až 40 cm, čo už vlastne spĺňa aj tie prísnejšie požiadavky, alebo teda tú prísnejšiu normu, ktorá príde, alebo to tie odporúčané hodnoty. Čo sa týka tej technickej podpory z našej strany pre realizátorov, projektantov, máme k dispozícii spomínané skladby, ktoré sú posúdené v TASUSE, kde okrem tých všetkých dôležitých parametrov, ako je to ERKO, požiarná odolnosť a podobne, je tam práve aj ten fázový posun, ktorý je zakružkovaný. Je nepísaným pravidlom, že hodnota tohto fázového posunu by mala dosahovať aspoň 10 hodín, aj keď je to naozaj nepísané, nejaké pravidlo alebo odporúčanie, závisí to od veľa vecí, na ktorú svetovú stranu je ten domček orientovaný, akú má technológiu a podobne, ale tých 10 hodín je v podstate taký priemer, ktorý by mal vykazovať ten strešný plášť. V podstate hovorila o tom, že až po 10 hodinách sa začne tá skladba prehrievať, keď to tak veľmi jednoducho poviem, alebo teda tá teplotná vlna sa v interiéri začne prehrievať až po 10 hodinách, v tom obytnom podkladu povedení. Týchto skladie máme viac ako 50, pre steny, stropy a konštrukcie. Ten konštrukčný systém nie je len teda náš, alebo teda len z toho prvku, z toho výnosníka, sú tam aj kaviarnu, sú tam celé tie panely, takže je to také širšie, aby naozaj to nebolo len oklieštené na ten náš produkt. Snažíme sa tú podporu a myšlienky tých stavebných, prírodných stavebných vecí rozviať aj trošku viac ako len čisto obchodne, že v podstate neriadíme sa tým princípom, že niečo kúpime za euro a predáme za dve bez nejakej podpory, takže toto sú veci, ktoré nás zaujímajú, robíme s nimi dlho a snažíme sa ich stále rozširovať. Pre projektantov máme k dispozícii kúštový software, kde sa dajú posudzovať stropné a strešné konštrukcie, takže na vyžiadanie k dispozícii a potom na vyžiadanie na stránke príručka www.zanaštepore.sk je vlastne príručka, kde sú všetky tieto skladby spomenuté s tými hodnotami a viete ich použiť už ako realizačná firma, projektant, architekt, úplne bez problémov na našej strane. Takže čo sa týka produktového portfólia spoločnosti Štajko, tak je to od teplnoizolačných materiálov, cez konštrukčné prvky ako tesňací systém, ktorý nebudem popisovať, sú tam folie, pásky, všetko potrebné. No a potom z tých ďalších produktov máme v podstate všetky tie hlavné, ktoré sa spomínali, takže konopné izolácie, izolácie do očí, voľné textilné izolácie, čo je v zásade z hľadiska výroby najvyššia forma recyklácie, výrobca používa vo veľkom množstve napríklad zástery z pracovníkov z Kaufmannu vyradené a podobne, takže naozaj má veľmi dobré parametre, je to certifikované, nie je to tiež nejaká garáž zošitá izolácia. A potom v rámci nášho hlineného systému spomíname v minulej prezentácii, v predošlej prezentácii,
spomínané hlinené omietky, hrubé, finálne, bez pigmentáru, hlinené tehly nepálené, hlinené panely pre ľudí, ktorí nechcú povedzme sádrokartón z interiéru. Je aj takáto možnosť. A čo sa týka slameného systému ekopanel, ktorý pri určitej hrubky tvorí tú paroprstu, čiže zase náhradu fóliu, môže sa použiť pri podlade, pri strešnej konštrukcii, zase na to sádrokartónu, takže veľmi zaujímavý produkt, vyrába sa u susedov Českej republiky. A takisto fúkanú izoláciu zo slamy, ktorá je certifikovaná, takže tá akosť, alebo teda tá kvalita je v podstate zachovaná a je to produkt, ktorý dokonca má aj tá certifikácia. Ako Michal spomínal, to som si tiež zapamätal, že teda uplynulo 50 rokov a nič sa nezmenilo, tak naozaj už v minulosti ľudia alebo odborníci poukazovali na takzvanú stavebnú biológiu, čo je v Rakúsku, v Nemecku veľmi výrazná téma, u nás zatiaľ ešte nie, ale naozaj tá stavebná biológia je veľmi dôležitá. Pri výstavbe toho domu, pri výbere produktov, treba viac pozerať trošku na ten obal, ako na to, či bude mať vlažbu za 20 eur alebo 40 eur, či bude televízor za 500 eur alebo za 2500 eur a podobne. Z mojej strany všetko, dal som sa aj svoje meno, svoj kontakt, aby čokoľvek niekto potreboval skonzultovať, sídlime v Bystrici, respektíve máme tam materiály, nejaké modelové skladky, takže veľmi rád, čokoľvek je treba, tak budem to povedať. Ďakujem pekne. Tieto vaše dosky stejko, tie sa dajú použiť aj ako konštrukčné, čiže my, ako myslím, na spevnenie stavby, či sú nimi samotné také? Dnes to je zväčšie, dajme tomu. Hrubke 4 až 6 cm sa dajú použiť, len je to vyššia hrubka, majú perotračkový spoj a vyššie objemov možnosti, dajú sa v určitých prípadoch náhradiť aj za vyššie dosku, ale zase treba tam skombinovať potom s nejakým tým materiálom, ktorý má tú parobrzdnú schopnosť, na tej streche boli strešné laty kotlené do vašej stejko dosky alebo bolo triafané presne na kroky? Presne na kroky. Vlastne vy pomocou tej kontrolátky dávate na krokov izoláciu a kročíte cez kontrolátku a cez izoláciu na kroky. Keď bola pôvodne. Áno, len to má... Hej, ale takže kontra a na to... Dá sa to aj nejako, je to citlivé, stúpam, kráčam po streche, náhodou fóliu zalepím a do toho to urobím nejakú odtlačok stopu, alebo... Stopu môžete urobiť, treba sa snažiť stúpať pri týchto malých hrúbkach v oblasti krokvy, pokiaľ by ste išli do obratenej strechy, kde je nejaký pohľad, tatranský profil nad krokvách a potom aj tam vlastne není problém žiadny a v prípade vyšších hrúbok sa môže stúpať v nejakom krokvi. Tam je ten perodrážkový spoj 10-12-14 cm dosky sa v tom rozpone medzi krokami neotvoria. Samozrejme tá 3,5 cm. A aký je maximálny rozpon medzi krokami? Tam to skôr by som povedal, že také nedosiahnete, lebo tam je minimálne, myslím, 70 cm a potom hrúbka tej nadkrokovej dosky sa očekovala, to je o svojej vzdialenosti krokiel a keď by ste dali 5, 6, 8, 10 cm nadkrokov, Sú aj na ploché strechy, či? Aj na ploché. Lebo máme, ako zákazník vymýšľa, stavať jednu takú halu 904 a jeho teória bola, že dať 60 mm basil ako izoláciu a na to zmaslenú plech, čo je trošku také smiešne. Tak, či sa tam dá použiť aj niečo takéto a vlastne potom by sa nejaký fatra podal, alebo či to je už? Môžete to použiť, ale ako za každú cenu. Každý ten materiál má nejaký zmysel, ho inde použiť a naozaj pri priemyselnej stavbe, pri veľkých plochách, kde vyslovene, povedzme, takéto konštrukcie sa
C1, ako ste hovorili, tak tam nemá zmysel veľmi povedať. To treba celé s tým trošku inak prebrať. Ale dá sa to povedať. Ale dá sa teda aj fatrafol na to dať aj takéto dačo. Ďakujem.